Dneska mám tu pre vás super video, že jo? Som to aj s mojim kamarátom, ktorý má tiež dve videa. Keď bude chcete sledovať, tak... Si vyhľadajte Patrik Roblox. No to. Mám tu 200, čo mi šíbe. 520 Robuxov, vidíte? Ja. Takže možno, že budem aj niečo kupovať za Robuxy. A mám tu... Kup si niečo, nejaké mini. A dobre. Nie. Mám si kúpiť aj grupu? Neviem. Napíšte do komentárov, či by ste chceli, aby som ja kúpil si grupku. Potom tam budú možno aj nejaké súťaže o Robuxy. No, ale čo som chcel povedať dôležite? Teda to dôležité. Ja mám. Že nemáš. Nemáš, lebo toto je môj druhý účet. Ja to chci. No tak ideme znova sa prepojiť ku sebe. Tak. Ale to som není ja. A však ja vím. Dobre. No. A sa chcela som povedať, že keď toto skončí video bez pozdravu, tak to znamená, bez pozdravu na konci, tak to znamená, že to video sa vyplo samo. Proste ja som ho nevypínal, to video. Ja vždycky na konci by som chcel povedať to pozdrav, aby to bolo nejaké 11 minútové video. Ale ono mi to nedovolí natáčať, ja neviem prečo. Ono mi to nedovolí. By the way, Paťo, čo si mám zahrať? Ty debil. Čo? To je tak... The Rock? Počkaj, jak sa volá. Čo si ideme? Ja sa pýtávam na teba. Tak dobre, no, tak tuto máš moje meno, no. Opisi to. Tak, kamo, ja ti to napíšem. Počkaj, ja už to mám. V. V. M. An. Dobre, nemusíš to hovoriť, ja si to svoje pam... Ja si svoje meno pamätám. Ukáže, či ma tam máš. No máš ma tam. Teraz chod do Friends a bude tam Budvík. Jaký Budvík? Budvík sa volám, ne? Tak si to meno prepíš na Budvík, keď sa chceš volať. Ježiši. Už ma tam máš? Tak ja počkaj, ja ťa to príjmem. Ja už to tam mám. Ja nákupní galerie SOS. Dobre, toto si ty? Accept, áno, to som ja. Kamo, let's go, mám tu aj Bleska. Blesk. Bo pokiaľ by ste nesledovali Bleska, tak je to super youtuber, lepší ako ja, podľa mňa. Podľa mňa lepší ako ja. To samozrejme, keď mám kasej odoberateľov. Tak, kamo... A kto je tento? No to som ja, ale... No a pokiaľ ho budete chcete sledovať, tak sa volá... No keď tam napíšete ble.sk, tak tam nebude, musíte dať Leon.sk, potom tam bude jeho video. Kamo, ja sa môžem na neho pripojiť. Počkaj, aký má on skin? Že či si nekúpil nejakú animáciu? Lebo pokiaľ by ste chceli, že by som si kúpil animáciu, tak môžete napísať do komentárov, všetko do komentárov. A ešte... ľudia, pokiaľ by ste vedeli, ako sa dáva display meno, tak mi to napíšte do komentárov, ja by som to hrozne chcel vedieť. A hrozne by som si chcel dať display meno, takže šuprám s tými komentármi.